Shirin mala so Sarpom, s mojim manželom, milostný vzťah. A napriek tomu, že si o tom vedela, držala si jej stranu. Už si dal kúpiť letenky do Ameriky? Áno, dal. Ani ti neviem opísať, ako veľmi si ma potešil. A tebe sa nikto nepáči? Páči, ale nevyzerá to nádejne. Sila ženy. Dnes o 20:30 na Doma.